Poznáte to. Miesto, kde sa deti hrajú na ihriskách a všetko podstatné máte na dosah ruky. Obchody, školy, škôlky, zdravotné stredisko, MHD zastávky, jednoducho všetko. Trojizbový byt s loďou, ktorý máme na predaj, sa nachádza na začiatku sídliska 3, takže ste aj v príjemnej blízkosti samotného centra mesta Prešov. A práve tu na vás čaká byt, ktorý môže byť vašim novým domovom. Ak vás tento byt zaujal, neváhajte ma kontaktovať. Moje meno je Lucia Strimerová a pracujem pre realitnú kanceláriu Eston Reality.